Tým Vianociam, keď sa chystalo, tak viete, ako bolo takedy. Nebolo tak ako dneska, všetkých dosť. Takže väčšinou domáci, čo sa doma spracovalo na Vianoce. Neboli žiadne zákusky. Upiekol sa chlebík s makom, ale to sa nekupovalo, cukru veľa. Na sviatky. No sa pripravilo, čo kto mal, tak si to pripravil. A kto nemal, tak aj tak bolo. No a už potom sa chvíli večer, no tak sa doniesol stromok vnuka, zavinšovalo sa, no sa pripravil stôl. Už keď sa malo sadnúť za stôl, tak sa ešte prvo doma štali, koľko kusov bolo statku, tak toľko kusov chleba a do každého sa dal cesnák. A to sa už každému ten cesnák dal a ešte sa urobil kríž z vnuka na dveroch s tým cesnákom a dvere sa zatvorili, až tak sa potom sadlo za stôl. Tak Vianoce to bol zvyk. My to veľmi ani neveríme tomu. Už lebo nás učili aj tak, naše deti zase učili aj tak. Tak my sme ešte dodržiavali, my sme museli aj do kostola chodiť. Toto cirkevný, oni veľmi, ale už moje deti nie. Ja som už nenutila. Lebo aj chlapec bol v strane, jeden. Aj tak som ja potom veľmi nenutila. Dievča mi prišlo zo školy plačúci, že dostala červený krížik do písanky, že bola na prvo príjmania. Potom už viac nešla ani na birmovku, ani na oni. No ale ináč. Je to zvyk a to sa udržiava. Preto sa slávia tie Vianoce. Že sa Pán Kristus narodil. No a slávi ich celý svet. Či je takej národnosti, lebo také, tak ich všetci slávia. Tá atmosféra nejakým spôsobom vplýva na nás všetkých rozhodne. Takže či chceme, či nechceme, nejako sa nám to votrie, či sme veriaci, alebo sme neveriaci.